Ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. V tejto sérii sa venujeme blokovému programovaniu v časti pozičné rozhodovanie. Nás čaká level voľný stĺpec. Keď si všimneme, ako to vyzerá, tak všade sa nám strieda meteoroid a voľné poličko, iba v tomto druhom stĺpci je všetko voľné. Použijeme klasický cyklus dokiaľ farba je rôzna od modrej. Začneme so streľbou, ale strieľať budeme iba vtedy, ak naša pozícia, čiže stĺpec, je rôzny od riadku 2, tam nestrieľame. No a potom sa jednoducho posunieme dopredu. Vyskúšame si to. Stále striedame tú činnosť výstrel vpred. Tu sa len vpred pohybujeme na tom druhom stĺpci a sme v cieli. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som.